Vítajte na ďalšom kole našich toľkov ohľadom Programming Principles and Concepts. No a dnes naviažeme na to, čo sme sa bavili minule o algebraických datových typoch. A teda keď už tie typy poznáme, tak teraz tento talk by mal byť o tom, že ako ich použiť, respektíve ako ich rozoznávať. Takže čo je pattern matching? Taká veľmi abstraktná definícia je, že je to akt nejaký porovnávania sekvencie tokenov voči nejakému patternu. Ukážeme si na príkladoch, čo to vlastne znamená. Ale v podstate v praxi je to spôsob, ako pohodlne pracovať s algebraickými datovými typmi v jazykoch, ktoré to podporujú. A úplne v takej najzákladnejšej implementácii je to switch, ktorý mečuje na základe hodnot. Ale samozrejme ten plný pattern matching je viac ako len mečovanie hodnot. Ale začneme z takej opačnej strany, čiže nepôjdeme od takých jednoduchších príkladov, teda od jednoduchších jazykov ku komplexnejším, ale naopak chcel by som na začiatok ukázať, ako vyzerá pattern matching v skále a v raste, kde tú implementáciu môžeme považovať za v podstate úplnú, keďže podporuje najviac z tých feature pattern matchingov aj v ostatných jazykoch. A aj tá syntax je veľmi podobná, čiže zoberiem to naraz, aj skalu, aj rast. Takže, jak som povedal, taký úplne najzákladnejší pattern matching je jednoduchý switch, ktorý matchuje na základe jednoduchej hodnoty. Čiže tu je jednoduchá taká syntax, ako vieme matchovať na základe hodnoty, a tu konkrétne na základe premennej typu integer, čiže ktorá môže nabodovať nejaké hodnoty a na základe integer hodnoty vraciam nejaký string. Tento case s potržníkom, s underscorom, je v podstate default hodnota. Čiže keď nemečne mi žiadny z týchto caseov, tak tá default hodnota mi mečne všetko ostatné. A čo je dôležité na pattern matchingu, je, že ten kompilátor vie, že či som pokryl všetky casey. Keby som tu nejaký case nepokryl, napríklad by som tu nemal ten fallback alebo ten default, tak ten kompilátor by hodil chybu, pretože táto match konštrukcia je čekovaná kompilátorom. A v raste to vyzerá obdobne, aj tá syntax je veľmi podobná. Napríklad namiesto akože premenná match používame match a premenná, a ten case keyword tam nie je, ale v podstate je to veľmi podobné. Čiže toto je taká najzákladnejší príklad pattern matchingu. Poďme na tie algebraické datové typy. A použijem tie príklady z minula, čiže v skále ten product type je v podstate len case klasa. Je to nejaká štruktúra. Čiže máme tú štruktúru person, ktorá má name a age. A takto sa vytvára inštancia tej klasy. No a teda, keď používame pattern matching na tento objekt, tak vieme matchovať na základe patternu. A ten pattern, to je dôležité zdôrazniť, nemusí byť priamo nejaký objekt, ktorý sa porovná s tým objektom, ktorý ja matchujem. Čiže v tomto prípade to tak je. Lebo person, ktorý je už s konkrétnymi hodnotami, je objekt. Čiže keď mi to mečne, v tomto prípade mi to mečne, tak mi to vráti string person with name Bart and age 36. Tu na tento druhý prípad toto už nie je regulárny konštruktor aj toho objektu, čiže toto je nejaký pattern. A ten pattern matching zabezpečí to, že mi mečne ten objekt, ak vyhovuje tomuto patternu. Tento underscore tu hovorí, že ma nezaujíma to, čo je v druhom fielde, v tomto prípade age. Čiže ak by som tam mal person, ktorý by mal age 37, tento case mi nemečne, ale tento case mi mečne, lebo Bart sa zhoduje a nezaujíma ma, čo je v hodnote age. Čiže by som dostal tento druhý string. A teda tento tretí prípad je, že toto nie je akože tak ako v tomto prípade konštruktor, ale je to pattern a tieto fieldy tuná sa vlastne nabindujú na hodnoty z týchto fieldov. Toto sa volá dekonštrukcia alebo deštrukturalizácia. Ja budem použiť dekonštrukciu, lebo by som si polámal jazyk. Čiže
toto tu je deconstruction a priamo tieto name a age pre menné viem použiť v tomto scope ďalšom. Čiže keby som mal nejaký person, ktorý by sa volal Homer 37, tento case mi to nemečne, tento case mi to nemečne, ale tento case mi mečne každý jeden person objekt. Lebo ma nezajímá, aká tu je konkrétna hodnota. Ja v podstate viem, že to je person objekt a zároveň mám priamo prístupné premenné. Čiže tá dekonštrukcia to funguje. Takisto fungujú tuples. Aj keby som mal nepomenovanú konštrukciu, no teda nejakú sekvenciu typov, tak viem mečovať a dekonštruovať tie objekty naraz. V raste to je obdobné. Tiež tu máme štruktúru person, syntax obdobná match p a teraz mečujeme na základe konkrétnej hodnoty pre name, ale age nás nezaujíma, ale ten age už máme nabindovaný na tú hodnotu z tohto p objektu, čiže viem ju použiť v tomto bloku, v tomto kóde. Takisto ako v predošlom príklade v skale je toto príklad, kedy nám mečne všetky person objekty. No a teda ja v tom match neviem použiť inú štruktúru, lebo kompilátor vie, že typ P je person. Čiže nie je dovolené nám tu použiť animal alebo niečo iné, keďže to nevyhovuje typu toho objektu P. Teda ten druhý typ algebraických datových typov je union type, čiže je to typ alebo nejaký iný typ. Toto je príklad z minula, čiže máme typ person or animal, ktorý môže byť person alebo animal. Tu mám príklad, dva príklady, ako vieme vytvoriť inštanciu toho objektu. Tu je to explicitne ten typ vypísaný, on by tu nemusel byť, lebo ten type inference by tu zafungoval, ale v tomto prípade by vedel ten kompilátor, že to je konkrétne animal. Ale keby sme dostali ten typ napríklad ako parameter do funkcie, tak už ten kompilátor nevie, že čo tam ide. Takže toto na ilustráciu, že typ tohto person or animal je naozaj person or animal. No a teda mečujeme na základe typu a ten kompilátor vie, že ten typ môže byť len person alebo animal, keďže toto je sealed trait. A takto je toto je implementácia union type v skále. No a matching je obdobný, a teda vieme mečovať na základe typu a vlastne celej tej štruktúry a to isté, tá dekonštrukcia tu funguje, čiže ten kind parameter bude nabindovaný na hodnotu z person or animal. Že tu sú dva príklady. Jeden je, že ten typ je animal, kind viem použiť priamo a druhý je, že to person a nezaujíma ma v tomto prípade, aké sú hodnoty tých fieldov name a age a toto je v podstate ekvivalentné tomuto zápisu a tento zápis mečuje len typ, konkrétny typ tejto premennej. Čiže tieto tu sú ekvivalentné. A keď nie som si istý, že či na úrovni akože tie kompilácie to generuje rovnaký bytecode, ale asi nie. Ale významovo v tomto prípade je to tak. Union type v raste, obdobne, minule som ukazoval, ako sa píšu union type v raste a toto je príklad. A obdobne, keď máme nejaký typ person or animal, tak mečujeme a takisto tá dekonštrukcia, čiže mečneme ten pattern a vieme používať tie bind parametre v ďalšom bloku. Čiže obdobne. Posledná taká feature, ktorú spomeniem všeobecne, čo sa týka pattern matchingu, sú pattern guards. A to je nejaká podmienka na hodnoty, buď extrahované, alebo priamo tej mečovanej premennej, ktoré nám ešte ďalej vedia roztriediť case časti na základe nejakej podmienky. Čiže za každý case viem pridať ešte nejaký if, proste je to len boolovský výraz. Keď mi to mečne, no teda keď ten if bude true, tak sa aplikuje tento case. Ak nie, ide čo ďalej. To ja ešte by som zdôraznil, že toto nie je ako switch v skále, ten štandardný, ktorý robí fall through, že keď to nebreaknem, tak to ide na ďalší, ale toto končí ten celý match, keď mečne prvý case. A v raste je toto isté, to je v podstate identické, čiže aj ten rast podporuje pattern guardy.
Ako to vyzerá v TypeScripte? No tu je toto komplikovanejšie tým, že ten jazyk, keďže sa kompiluje do JavaScriptu, tam v runtime tie typy vlastne nie sú a ten TypeScript kompilátor zatiaľ nemá možnosti, ako by generoval nejaké takéto metadáta pre takéto veci. Ale takisto máme tú štruktúru obdobnú. A tu treba povedať, že dekonštrukcia je nejaký v podstate nejaký typ toho pattern matchingu. Že keď vytvorím si nový objekt person, ten person viem dekonštruovať. Čiže znova tie jednotlivé fieldy toho objektu sa mi priradia do jednotlivých premenných. Ale už TypeScript nemá takýto match a case, respektíve switch, ktorý by vedel aj porovnávať hodnoty, aj dekonštruovať objekty naraz. Čiže tu je to jedna možnosť, ako to spraviť, že najprv dekonštruujeme a potom porovnávame už jednotlivé tie hodnoty. Prečo to nefunguje? Že ten case, ktorý aby som tu mohol použiť, že mi to jednak, že mečne aj tie hodnoty, aj dekonštruuje, to nefunguje, lebo toto je v podstate len ako nový objekt. A v TypeScripte je kvalita objektov, každý objekt je iný, aj keď máte isté fieldy. Aj, že nie je to deep equals, je to len akože objekt equals. Čiže toto tu nebude fungovať, lebo tento objekt s týmto person objektom nebude identický, teda equal, akože rovnaký z pohľadu identity. Čo je nutné povedať je, že toto nie je exhaustive check, čiže ten kompilátor nemá možnosť povedať, že som nejaký ten switch case statement nepridal, lebo nemá tú informáciu. Ako sa v TypeScripte dajú matchovať union typy, čiže keď máme dva typy person a animal, tak toto sa dá na základe diskriminantu. Čiže ja tu pridám nový field a ten field má typ, ktorý je konkrétny string. Hej. Čiže to nie je akože hodnota, ale je to typ, ktorý je string person. Takže keď tu máme ten nový typ, toto je pekný zápis union typu, a potom mečujeme na základe toho, tak mečujeme len v podstate na základe toho diskriminantu. Takže vieme spojiť to, že najprv mečneme na základe diskriminantu a potom môžeme ten person objekt dekonštruovať a používať tie premenné. Ale stále to nie je takéto silné ako v raste alebo v skale, keďže tam to vieme robiť naraz a tam vieme v podstate ešte pridávať tie gardy. Ale nutné je povedať to, že ten TypeScript kompilátor vie, že keď tu mečne na základe tohoto diskriminantu, tak v tomto case bloku tá PA premena je typu person. Čiže toto už vie spraviť, že nie je to person or animal. Čiže tu vieme priamo použiť field z tohto person objektu. Takisto animal. No a toto tu nemám úplne overené, lebo nešiel som až tak do hĺbky, ale že vraj toto by malo fungovať, aby ten switch bol exhaustive. To znamená, aby kompilátor vedel, že ak pridáme nejaký nový typ do toho person or animal, nejaký ďalší, a tento switch ho nepokrie, aby sme dostali kompilačnú chybu. Toto by sa malo dať cez default case, kde do premennej typu alebo konštanty typu never priradíme ten objekt. To sa samozrejme nedá, lebo to kompilátor nedovolil, lebo never je špeciálny typ, ktorý neexistuje, on sa používa v špeciálnych prípadoch, kedy napríklad funkcia nevracia hodnotu, len true exception. Ale každopádne na TypeScript sa dajú nájsť články, ako ten pattern matching implementovať lepšie. A sú na to aj knižnice, lebo ten type systém je dosť silný v TypeScripte. Aj keď tá syntax to priamo nepodporuje, tým type systémom to vieme docieliť. Ale je to tak už dosť advanced. Do toho nepôjdem do hĺbky. Čiže Kotlin, ako to vyzerá v Kotline, a data klasy, čo sú vlastne case klasy v Kotline, alebo par, alebo triple, a sa dajú dekonštruovať. A na miesto switch keywordu, tu je keyword when, je to obdobná konštrukcia, ale tiež má svoje limity, že
ten ven nevie rozpoznávať pattern, vie len porovnávať na základe hodnoty. Čiže tu som spravil taký príklad, ale je to trošku, možno to nerobí to, čo by ste čakali, lebo keď máme tú datovú klasu person a vyrobíme z nej objekt P, tu ho dekonštruujeme, že toto zatiaľ všetko fajn funguje. Teraz mečujeme na základe tej hodnoty P, toto nám vyrobí nový objekt person. V tomto prípade to prejde, mečne nám to, lebo nám to sedia hodnoty a equality v kotline pre data klasy je na základe všetkých fieldov. Čiže tento objekt a tento objekt budú tie isté, mečne nám to tento prípad, vypíše nám to hello bar of 36. Toto tu nie je pattern. Toto nie je pattern. Je to znova konštrukcia objektu person, ale s tým, že tu hodnoty sa predávajú hodnoty z tohto dekonštruovaného objektu. Že toto nám mečne ako fallback, lebo tu bude vždy to isté, čo je P. Čiže to je taký rozdiel. Čiže Kotlin nemá plnú podporu pattern matchingu s tým, že by vedel rozoznávať patterny, bindovať parametre a tak ďalej. Union typy v Kotline obdobne, ale tiež má to svoje limity, že vieme mečovať len na základe typu. Nie typu a hodnot. Čiže tá kombinácia tam nie je. A to cez is keyword, čiže mečujeme objekt P. A teda, ak je tohto typu, viem, že to je person, a ten is keyword je v podstate smartcast. Čiže ten kompilátor vie, že v tomto prípade už ten P, aj keď tuna bol person or animal, už ten P v tomto bode je person, typu person a tak ďalej. Čiže je to taká čiastočný pattern matching len na základe typu. No a Java nič z toho v podstate nemá, ale je to na roadmape. Java 14 pridala switch expression, to znamená, že ten switch môže vracať hodnotu. Tá syntax toho switchu je potom mierne odlišná ako štandardná, ale sú tam casey, ale tiež je to len mečovanie hodnoty. Čiže nevie to mečovať ani typ, ani kombináciu typu s hodnotou, ani z toho, čo sme videli. Java 14 ako preview feature zaviedla tiež takýto smartcast, ako má Kotlin. A tá syntax je asi taká, že porovnáme cez instance of operátor a priradíme mu hodnotu a v tomto bode už tá premena P už je typu person. Nemusíme kastovať. Keby sme to mali len štandardne if object instance of person, tak potom by som ten objekt musel prekastovať na person. Čiže toto je taký drobný krok. K tomu pattern matchingu, samozrejme, zase nie je to exhaustive, ten kompilátor nevie skontrolovať, že či tam nie sú ďalšie inštancie toho objektu, teda takto, ďalšie subklasy toho typu toho objektu. Ale na roadmape všetko to, čo sme prešli, tam je v nejakej forme. Isealed typy, records, ktoré sú tiež ako preview feature, to sú takéto case classic data classy v Java, aj pattern matching. Veľmi dobrý článok, vlastne to môžeme aj ukázať. Je to v rámci Project Emberu. A to sú tie také nové language features, ktoré sa zvažujú do Java. A čo sa týka pattern matchingu, to je veľmi dobrý článok, čiže hlavný architekt javovský Brian Goetz a to tu všetko zhrnú motivácie, ako by sa to dalo robiť a keď sa pozrieme, tak v podstate je to to, čo už napríklad v Scala existuje. Čiže aj tá Java ide tým smerom, ale to ešte potrvá pár rokov, keď ten proces je tam taký trošku ťažkopádnejší. No a to je všetko z mojej strany a dnes. Kvedne sa pýtajte, ak dačo bolo nejasné, alebo by sa zišlo nejaký iný príklad. Môžeš ísť naspäť na ten slide s TypeScriptom? Ešte. Tento. Čiže tu sa robí tá dekonstrukcia, dá sa tu písať na zoome, nedá sa. Riadok vyššie, ešte tam robíš dekonstrukciu typu person. Áno. A vyberá si tie fieldy, na ktorých chceš robiť porovnanie. A čo keď máš nejaké také poskladané typy, že môžu mať veľmi veľa fieldov a niektoré ich majú, niektoré nie?
rozumieš, tu máš ešte len jeden interface person a ten ide skúsať, že či to je tento typ, tak porovnávaš jeho všetky fieldy. Áno. A teraz, ak by som mal premenu, ktorej typ môže byť buď person, alebo animal, a teraz chcem to dekonštruovať, musím vymenovať množinu všetkých možných fieldov, ktoré majú, a tak nejak ich porovnávať, alebo... Nie, to si myslím, že to ti dovolí dekonštruovať len prienik toho, ale to nie som si istý. Ako môžeme to skúsiť, ináč všetko to, čo som ukazoval, každý ten jazyk má na webe nejaký kvázi ten playground, kde sa ten kód dá vyskúšať. Že netreba mať všetky v podstate jazyky lokálne rozbehané, nejaké idečko alebo nejaký kompilátor. Tu mám TypeScript playground. Tak si to vyskúšajme. Čiže tu nadáme kind, ktorý bude string. Nech to má string. A teda keď poviem, že mám premennú x, ktorá je... Teraz chceš zistiť, že aký to je typ? Aj. Čiže chcem dekonštruovať person, tak vytvorme si person. Tak. Takto. Dobre, čiže toto je taký structural typing, aj. A to má hodnotu. A ešte musí asi aj typ zašpecifikovať, že pečko je typu person. Takto. OK. Čiže tá dekonštrukcia by mala mať takúto syntax. No, a teraz keby si mal, že P je person a ten tá pipa or animal. No, vyskúšajme, čiže spravíme animal, kde bude kind zebra. Tak, ale keby si mal premenu PA, ktorá je typu buď person alebo animal. Ich spojenie, neviem, jak sa to volá, presne nazýva. Dobre, tak to musím spraviť type nový. Mne sa zdá, že môžeš pre menu zadeklarovať, že bude taká alebo taká. Nemôžeš, no to je teda... takto. Vytvorím nový typ. Aha, tak dobre. To je on type alias. Hej. Aby si mal, že PA. Dobre. A dáš do neho P-čko. Tak. Fajn. A teraz tento name neexistuje a skúsme ho pridať tu na... A teraz to už prešlo. Aj. Čiže môžeš vyťahnuť len tie fieldy, čo majú spoločné. Áno. V podstate ten union type má fieldy. Je to jeden alebo druhý, ale dekonštruovať môžeš len tie, ktoré sú spoločné. Dáva to zmysel, že ten prienik. Mhm. Ale tu nám to ešte dačo svieti. Nemáš name v animal. Aha, jasné. Hej. OK. Dobre. Čiže tak nejak. OK. Tak nejaké ďalšie otázky? Alebo môžeme to na dnes zavrieť? Keby ten name bol optional, môžeš tiež tak typiť. Čiže to bude dekonštruovať? Pohode? No ja si myslím, že hej. Neviem, keď je jeden optional a druhý nie je optional, čo bude typ tohto. Vyzerá, že je to
nie optional, aspoň to na to píše. Ale to nepíše preto, že to nie je optional, lebo ten PA je typu person, on nie je typu person or animal, lebo si priraďuješ tam pečko do toho a typ si zobralo ako person, čisto. Áno. To máš pravdu, čiže zase znova, keď priradíme priamo ten objekt, tak to PA cez type inference bude, tu mi to aj píše, keď som toto dal preč, tak je to person typ. Ale funguje to takto. Skús dať do person, daj name ako optional a vymaž ho z animal. Ešte raz. Že do person daj name ako optional. Dobre. Tak, a stade ho vymaž. Stade ho vymažem. Čiže toto pôjde preč. A toto mi neprejde. Mm. Ani takto asi. Ja to asi nepojde. Ups. Neviem, čo mi to tu skáče. Tak, tak sa asi typy nedajú zadefinovať v TypeScriptu. A to už sú také špecialitky. Dobre, fajn. Tak ak nie sú ďalšie otázky, tak ďakujem vám za pozornosť. Som to bolo na niečo prospešné a zase niekedy na budúce. Čau, čau. Pozdravujem a rodičov.